Čaute ľudia, ja som Matias a vítam vás u nového videjka. A dneska je tu predvečer obrovské finále. Dneska je tu Lord of the Rings Battle for Middle-earth a konkrétne epická legendárna bitka o Minas Tirith. Súboj na Pelennorských poliach. Gondor, Rohan versus Mordor, Haradsky a všetci ostatní. Dúfam, že sa vám video páčiť. Ak áno, lajkujte ho, zdieľajte ho. Veľa vďačný za každý odber a zvonček, ide mať 1000 odberateľov, takže ten odber tam daj. Veľmi mi pomôže komentár, like, zdieľanie mi takisto vám veľmi poteší. Užite si video a my poďme na to, je obaj dvoje, množia sa mi komentáre, kde stiahnuť túto hru. Dole do popisku pod toto video vám hodím odkaz, na ktorom si môžete stiahnuť. Sú tam myslím, že dve verzie tejto hry a môžete si ju stiahnuť a zistiť, a práve si zahrať, lebo je to zdarma, je to určitý patch, není to úplne jednoduché, ale dokáže doplňať každý inteligentnejší človek, takže dole v popise videa, takisto ako odkazy na moje sociálne siete a podobne, tam sú, takže pozrite sa tam a my poďme sa na to vrhnúť. By the way, toto je jedno z posledných videí, ktoré točím Lord of the Rings s webkou, doteraz som točil bez webky, ale táto epická bitka si webku zaslúži. Poď Gandalf. While Frodo and Sam journey across the plains of Mordor, the people of Middle-earth must join together to defend the White City. Už je múdry. Tak áno, v minulom dieli, ak sa nemením, tak sme bojovali so Samom tady s Odulou. Tu sme porazili, zachránili sme Froda a už sú na ceste do Mount Doom. A spoločenstvo, zvyšok spoločenstva je práve tady Minas Tirith, Gandalf, Faramir, Pippin, Boromir. A tu je myslím, že Rohanská armáda, Deomer, Eowyn, Merry a Theoden, ktorí nám práve prídu na pomoc v legendárnej scénke. A my poďme sa na to vrnúť, toto môže byť hodne dlhé video, bude to určite hodne náročné video. A verím, že sa nám to ale podarí a že Biele mesto bránime. Nádych, výdych, dáme si trochu koli a ideme na to. Minas Tirith, the home of Gondor's throne, is the last hope of men to stand against the darkness of Sauron. To je epické. The armies of Mordor are approaching. We must prepare the city. OK, tak máme tu Minas Tirith, mordorské vojska dojdu za 7 minút. Rohan dojde za 25 minút necelých, takže potrebujeme okamžite obranu mesta. No OK, tu sú nejaké gondorské jednotky. Takže tie musíme nejakým spôsobom, okej, otvoríme to. Potrebujeme sa dostať rýchlo donútra, potrebujeme začať budovať farmy. Máme plné jednotky, čo je úplne skvelé. Takže máme hodne jednotiek, čo sa dá povedať. Respektíve máme hodne surovín na výrobu jednotiek. A my to tu musíme nejakým spôsobom zachrániť. Potrebujeme to tu nejako vymyslieť. Samozrejme tady bude treba toto všetko ubrániť, logicky. Samozrejme musíme zabezpečiť takisto túto vrchnú polku, kde to bude hodne napiaté, si myslím. Môžeme nejakých týchto katapulty potrebujeme. Ospravedlňujem sa, že nebudem môcť skecať, ale skutočne táto bitka bude náročná. Lučišníci, všetci sem. Potrebujeme to rozmiestniť. Lučišníci sem, samozrejme vieme, že dojdú. Vy ste čo? Potrebujeme to tu nejak rozmiestniť. Tady môžeme stavať. Tu môžeme buď katapult alebo vežu. Musíme to nejak rozvrhnúť. A vymyslieť, lebo však že vieme, čo nás tu čaká. Vieme, že to bude epická bitka. A takisto budeme potrebovať miesto, kde budú po prípade chodiť naše jednotky. Takže tu dáme bočný vchod. Tam stavám vežu, takže tu bude, ne, tam je katapult, takže toto potrebujeme sem. Takisto potrebujeme tie katapulty, to som nechcel.
Je to nervózne, skutočne ospravedlňujem sa, ale bude to bitka. Bitka všetkých bitiek. A nebude to vôbec jednoduché. Keď potrebujeme rozmiestniť, počkaj, čo tu robia kone, vychodte preč. Kone tu nepotrebujeme. Keď tu už máme aj katapulty, good. Môžeme ich akože sem všade rozmiestniť. Toho by sa nebal vôbec. Máme, peniazy máme zatiaľ docela dosť. Se môžeme dať ďalšie katapulty, good. Tie sa vyrábajú, tady nie. Tady sa vyrábajú katapulty. Ale na to nemáme waypointy, OK. Takže ďalší katapult. Good. Tady ešte teoreticky, akože môžeme dať tiež veže a katapulty. Myslím, že to nám neublíži. Tady postavíme takisto veže. Teraz v tomto momente proste musíme nejakým spôsobom zabezpečiť to mesto. O nič iné. Áno, presne tak. Presne tak, kde je teraz Rohan, keď ho potrebujeme, no Rohan je na ceste. Takže potrebujeme to tu rozmiestniť. Všetkých týchto potrebujeme sem. Bude to bitka, všetci vieme, že brána bude pod palbou. Dobre, Gandalf, kde si Gandalf, ty nemáš ešte konia, ok, takže si zober konia, teba budeme potrebovať. Ty poď sem, Mary, ty si kde, ty chod, vy chcel, ty chod sem hore, ty teba tu vôbec není treba a Faramir, ty by si mohli sem hore takisto na, vy ste tu úplne zbytoční. Vás nepotrebujem, aby ste zabili, takže sa prejdite. Good. Vieme, že budú nazgulovia a tak ďalej, máme kúzlo. Môžeme toto, Anduri, Laragon, získať nejaké body, no, to super. Či to už máme dokonca, no. Tak to nám moc nepomohlo. Takže to rozmiestníme ďalej týchto lučišníkov. Vieme, že to bude masaker, takže potrebujeme mať co najsilnejšiu obranu. Ak máme až jednotku koní, super. Toto bude náročné, potrebujem to vymysleť. Poďte sem. Gandalfe, ty potrebujem, aby si byl tady pripravený. Musíme byť ready na všetko. Kovárnu, toto si samozrejme akože vylepšíme, aj keď myslím, že nebude čas na to nejak sa s tým hrať. Co deje? Či nič? OK. Toto máme rozmiesené ako tak. Sem sa nadspíte, tady nám ostali kone, ty môžu ísť hore. Tieto skutočne potrebovať nebudeme. Zatali možnosť vylepšiť si zvyšok armády, ktorá není. Aj keď neviem, či sa niekto taký nájde. A samozrejme, stať sa môže čokoľvek a treba byť pripravený. Čo by sme, úlohy sú asi jasné, znič nepriateľské jednotky a vylepšiť nejakého hrdinu na level 8. OK, to je v pohode. Samozrejme, jednotky ďalšie vyrábať nemôžeme. To je pomerne pochopiteľné. Tady už nemáme plas na žiadnu ďalšiu väž alebo niečo podobné, že jo? No, bude to byť. V tom pravom zmysle slova. Tady nám už neostal nikto, že jo? Ne. OK. No, som zvedavý na to úprimne a moc sa na to neteším. Lebo to bude fakt. Tady je to nejaké prázdne teoreticky, takže jedna jednotka určite sem. Kde je Gandalf? Kde je Gandalf? OK, výborne. Takže vy poďte sem tiež. Potrebujeme to tu trošku preskúpiť okolo tej brány, lebo samozrejme na bránu pôjde hlavný útok. On si môže teoreticky tej zobrať konia, aj keď nevidím v tom nejaký zásadný dôvod. Ale OK, máme. A je to tady. Už idou. Prvá várka útočníkov. Good. Tak ideme na to, no. Som zvedavý, či sme pripravení. A budeme musieť byť. Počkaj, ty co tu robíš? Co ty tu robíš? Vysvetlíš mi to, však sa tam nedostaneš. Ty si vúl. Oni ťa zabijú. OK, tak. Problém.
ale už začíname sa brániť ako tak. No, Faramir sa proste rozhodol ako v pôvodnom filme, že pôjde na smrť. Samozrejme, tieto farmy nám logicky... Kam idete? Co robíte? Haló? Ste normálni? Proč? Proč? Proč by ste to robili? Proč by ste išli preč? Vy to máte brániť. Ježiši Mario. Tady sa nemám kam pohnúť, alebo čo? Jak to zvládajú zatiaľ? V pohode? Okej, okay, vy poďte takisto sem, poďte. Tady sme na tom ja. Tady táto strana je zatiaľ v pohode. Zničí nám samozrejme farmy, to sa dalo čakať. Jednotiek máme stále 1300, takže to je v pohode, to nám nejako neuberá. Myslím, že ready. Počkej, ty si tu podľa mňa úplne zbytočný, akože nechcem ti do toho kecať, ale decentne si. Lebo s mečom akože na hradbe moc toho nespravíš, dokiaľ... Dokiaľ sa nedostanú k ním. OK, tu máme jazdcov a tady to vyzerá jak. Hodne katapultov. OK. A už utočia. Hlavný problém budú Nazguli, logicky. A samozrejme brána. Lebo obávam sa, že v jednom momente sa budeme musieť premiestniť na druhú úroveň, lebo tady toho nebudeme môcť dať. Každopádne zatiaľ ma to držíme, zatiaľ je to v pohode. Visto, ty poď sem, ty poď ku koňom. A uvidíme. Lebo teoreticky by sme mohli vieť a trošku im to tu pokaziť, si myslím. Ale... neviem to tak reálne. Tady je to všetko v poriadku, tu sú dva katapulty, tu je veža, tu sme chránili, tu máme dve jednotky, respektíve jednu jednotku. Ty tam ostaň, prosím ťa, ty tady ostaň, ty budeš chrániť náš hrad v prípade, že nás zaútočia na citadel v podstate. Okej, okay. Zatiaľ je to alright, si myslím. Vy by ste teoreticky, neviem kam budú točiť, či budú točiť aj hen tam, každopádne. Potrebujem takto vás dať sem. Východte takisto tam a bránte to. Nedajte sa. Ste gondorskí vojáci. Kde, jak sa bránite? Pálte na nich. OK, už nám zomreli prví vojaci, ale zatiaľ to je v pohode, teda bolo to v pohode. Co to tady je? Jo, jasné, chápem. No toto je docela prúser, lebo... Trafí ho tento katapult, netrafí, co? To je super. Trolli, OK. Dokážete ho zabiť? Obi dvoch ideálne. Krásne. Problém je decentne, že henty má docela serum. Stále môžem obnovovať jednotky. Tento katapult má docela tiež vysiera. Zničte ho. OK, Gandalf. Kde je ten Nazgul? Sedie? Či nič? OK, Nazguli, potrebujeme to zničiť. Zapte ho. Palte, zničte ho, potrebujeme zničiť toho. Vlúd. Poďte na hradbu, ty vole. Ty kam ideš? Si Magor? Ty co tam robíš? Gandalfe, ale ne, vy ostanete tu na hradbách, co robíte, kam idete? Ja viem, že ste trafení na hlavu, ale... Nechápem, jak sa nám zatiaľ darí to prežiť, ale zatiaľ sa to nejako darí. Gandalfe, je tu niekde Nazgul? Není, okej.
A títo maséru, tí katapulty. Potrebujeme katapulty nutne. Oni nám ničia budovy, ale akože to nám nejako... nevadí v úvodzovkách. Zatiaľ žijeme, to je pozitívne. Zatiaľ. To bude boleť. Vy co tu robíte? Vy poďte sem. Co tam robíte na tej hradbe pre Boha? Zničte ich. Mučte ich. Zapte ich. Ok, potrebujeme zničiť tieto dve dobiace veže. Nech nás nezničia oni. Zničte to. Nechajte ich Dobre, posledná. Ty vole. Zatiaľ z nejakých dôvodov... Jo, my máme katapult. Kde je? Katapult, poď sem. Ty budeš braniť odtiaľto. Good. Tak som to presne chcel. Kam ideš? Hovorím, že máš ísť sem. Či tam sa nezmestíš? Sem sa zmestíš, poď. Kamaráde. Okej, za to dokážu ničiť. Zakiaľ dokážu zabíjať Nazgulov, aj naši lučišníci, tak je to super. Tak v tom prípade to bude veľce dobre, keď ich dokážu ničiť. Počkaj, tu je... To nie je katapult, ne, to je iba stín, okej. No, tady to vyzerá jak, hoši. Zvládate to? Docela áno. Oni nepotrebujú ani heal, chápeš? Proste oni sú tak dobrí tí vojaci, tady by sme vám ho mohli dať, by vám to mohlo docela pomôcť. Tí katapulty ma strašne seru. Máme jeden náš katapult, ktorý niečo robí, či ne? Či len proste sa pozerá, okej. Tak sa proste pozeraj, no. Katapult sem. Čakáme na... V podstate čakáme na Rohana, no. Lebo máme ešte 6 minút. A zatiaľ si dovolím tvrdiť, že to pomerne dobre zvládame. A Gandalf tady proste chiles, láčes. Ale už má strašne serutý katapult. Co s ním asi pravíme? Oši serete má, takže sem povoláme Rohan skôr, jak má dojsť, takže toto zničte, hoši. Prosím, díky. Zničte to, nemôžem sa na to už pozerať. Zničte tie katapulty. Toto sú jednotky, ktoré dokážeme, bez ktorých dokážeme žiť, takže šup. To sú jednotky v úzovkách navyše, ktoré nás nevadí. Ok, dobre, good, hoši, ste šikovní velice. Sú tu ešte nejaké katapulty? Nesú, nice. Tak poďte zničiť toto. Vy ste dokonca oslobodili túto farmu, good. Asi ťažko sa vám to podarí, ale tak... Ešte nejde to... Good, okej, tak. V momente, keď dojde ten ground, tak budeme sa musieť stáhnuť hore, lebo to nemáme šancu ubrániť. Myslím, že jeho len tak nezničíme, ak vôbec. A bez toho sme... A bez zbraní sme strátení. To znamená, potrebujeme plán. Buď to stáhnem... Hned, hore. Chápem. Takže hned hore. Šup. Stavujeme to všetko hore. To nemá význam tady byť. Oni nám zničia tú bránu, proti nej nemáme absolútne žiadnu šancu. Trošku by sme im to mohli skomplikovať, že jo? Zničte to. Skúste to zničiť, nech je sranda. Lebo proti tomu baranedlu nemáme šancu, najmenšiu. Čakajte, hoši, potrebujeme... To nemá význam proti tomu tu bojovať, to viem, áno. To proste zničí tú bránu jak nič. A my potrebujeme... No, už sme za prvou líniou, čo je docela nepríjemné. Ale to nám až tak nevadí. Keďže za 3 minúty dojde... Rohan, jo, už sú vnútri. Už dobili bránu. Každopádne vy, hoši, poďte sem a tuto budete brániť. Tuto budete brániť. Samozrejme tieto veže a katapulty tady spravia svoje. Takže nám dosť uľahčia robotu, si myslím.
Sice tady je iba jeden, nevadí, ale vďaka týmto katapultom v podstate budeme môcť odolávať o hodne dlhšie. Späť je otázka, či vôbec dokážu oni zničiť. Dokážeš zničiť toto? Okay. Jasne, toto je v pohode, tu na nich čakáme, to je v klide. Tady na nich takisto čakáme. Pozdravíme ich. Tak. Áno, určite vyhrajete, rozhodne. Vidíte, tak akože niečo na ňo strieľa pravdepodobne. Ale za to nemá absolútne žiadny účinok. No, katapult mu berá nič. Okej, lučišníci, neviem, či to je dobrý nápad, ale nejaké lučišníci by sa mohli dať sem na hradbu, určite. A zvyšok proste ide do nich. Palte. Do nich. Za trupsy. Naspäť, naspäť. Dobre. Potrebujeme to tady ubrániť, ináč to bude v pohode, si myslím. Potrebujeme heal. Chápem. Toto by ste ako mohli zvládnuť, nie? Faramir niekde umiera, to mi až tak... Neže nevadí, ale dokážem s tým žiť. Tady skúsime obnoviť tie katapulty, keď je to v podstate zbytočné, si myslím. Keď tady nám ničia tento katapult, čo není úplne pekné od nich. Tady máme väžu. Toto je zbytočné, to zbúrame. A skúsime tu tady postaviť ešte jednu väžu, nech je sranda. Nech im to trochu skomplikujeme. Tady to je zavežované jak? Nijak, okej. Okay. Toto v podstate nepotrebujeme. Tak zatiaľ s tým môžeme obchodovať, tak zatiaľ to tu proste zavežujeme. Jo, toto už nemôžem zničiť. Toto je tu takisto zbytočné a už príde Rohan, okej. Okay. Nice. Takže v podstate týmto si zabezpečíme víťazstvo. Ja si myslím, že už nič nebráni tomu, aby prišli legendy Rohanského kráľstva Eomer, Eowyn, Merry, Theoden a zlikvidovali tento zvyšok srandovnej armády supera, keďže my sme zatiaľ nevycvičili jedinú jednotku, všetko doslova, čo sme mali, tak všetko nám vydržalo. Takže čo už hovorí podľa mňa samo o sebe, že sa nám to podarilo. Tu nemáme žiadny katapult, OK. Tu sa snažia, ale tých jednotiek majú pramálo, takže v tomto momente povolávam pomoc z Rohanu. 65 Rohimov, 30 lučišníkov, Eomer, Eowyn, Merry a Theoden. Užíme si to. Preslov nebude, čakal som, že bude trochu preslovu, okej, no tak. Tak poďme oslobodiť mesto. Theoden predpokladám, že je peši, samozrejme, to sa dalo čekať. Eomer jede. Do nich, zničte ich. Nenechajte ich dýchať, nenechajte ich nič. My vám tady pomôžeme, počkej, teraz je to... Gandalf, poď sem. Potrebujeme, lebo za chvíľu dojde tradične Nazgul. Predpokladáme ako v pôvodnom príbehu, takže potrebujeme to nepodceniť. Okej. Okay. Necháme to Rohan dobojovať samých, asi by to úplne nebolo vhodné. Takže to znamená jediné. Von. Všetci von. Vystúpte proti ním. Okej, okay, jak to tady je, jak to tady vyzerá, dobre. Dokážete to zničiť? Theoden, ne, prosím. Skús... Nechce sa na to vysrať. Come to my aid, Rohirrim! Men of the Riddermark!
Elden, schudzi z hore. Sú to prežiť ideálne. A von, poďme do nich. Prežili sme to, tak von. Ty vole, ne, hoši ne. Potrebujem lučitníkov všetkých, ktorých máme, do nich. A vy všetci takisto do nich. Potrebujeme zničiť týchto. Naspäť. To musíme prežiť. Potrebujem lučišníkov, zničiť ich. Okej, v pohode. Veľmi v pohode. Poďme von. Skontrolujeme, či je... Jasné, proste... Určitá časť našej armády proste musí štrajkovať, ako vždycky. No, tak. A teraz už nám ostáva iba zničiť ich tábory. V úvodzovkách iba. Do nich. Nazvu, ne. Zabitého, hned. Toto je veľce špatné. To je moc špatné. Zabite ich. Gandalf? OK, tak to sme decente nezvládli. Takže povolávam posily druhotné a poďme ich zničiť do nich. Chváľa Bohu, aj toto je misia, v ktorej môžeme do nich potrebujeme obsadiť tieto tábory hned. Super, tu došla nejaká zase ďalšia záhadná armáda, ktorá netuším odkiaľ prišla. Ideme to rozšlapať, ty vole, to je moc veľká. Ale ja sa nevzdám. Gandalf, kde si Gandalf? Gandalf Eomer umrel. Smíšek logicky taký, keďže... Ty vole, vy dostávate strašnú bídu, hoši, ale... Potrebujeme zničiť jeden tábor, poďme. Dáme sem toto kúzlo. A poďme, do nich. Jo, ten to začiaľ ťažko dáva, ale dáva. To je dôležité. Zničte to. OK, musíme sa najprv vysporiadať s týmito skšetmi, lebo to je peklo. Stále nám idú do chrbta a oni idú robiť čo, ako... No, bránu evidentne už nezachránime, nevadí. Bohužiaľ, bránu už nezachránime, problém, že oni nám sem idú do chrbta, že jo? To není úplne pekné od nich. Jo, a my nemáme command pointy na to, aby sme si zachránili armádu, ale my ju máme dostala väčšiu, aké sme začína. No super, začali nám ničiť hrad, čo není vôbec pekné, ale my sme na nich pripravení. Ja myslím, že cez tieto tri veže na tejto strane sa nemajú šancu dostať a tady tiež veľmi ťažko sa dostanú. OK, čo sa deje? OK, už na nás utočia, odtiaľ to zasa? Ty vole. Zapte toho trola. Ešte nemáme život. Co teraz? Ty vole. Máme decentný problém. Potrebujeme to healnúť okamžite. Ale nemáme ešte na to čas. Poďme sem. On dojde aj Aragorn určite. To viem. Ale potrebujeme sa vrátiť do hradu. Poďme do hradu. Poďme do hradu. Tady je čo? Proč tady idú tí konie? Proč si to robia? Super, vymeniam polovica armády. Poďme sem sa healnúť. Tady neostal dúfam nikto, ne, okej. Okej, už zomreli aj všetci ostatní, super. Paráda. Tak. Zapíjete toho trola, prosím.
Ja viem, že to je pomerne komplikované. Potrebujem uchrániť tú... Ha, konec. Vojna v tomto momente skončila, hoši, lebo prichádza Aragorn a armáda mŕtvych. A jo, je... Faramir zase tradične umiera. Obľúbená disciplína. Tak jo, hoši. Dobre, počúvajte, tady to už máme vyčistené, tak poďte to vyčistiť sem. Tak do nich. Tady už... Pome dole. Tože? To zase umrel? No, výborne, do nich. Král se vrátil. Tak, tak. Oni ešte nejakú chvíľu vydržia, než to... Nič tých zaptých muž tých tady už neostal nikto, predpokladám. Sami ľubiak, proste. OK, počúvajte, vy traja. Ste tak neschopní, že vy by ste mohli dozničiť toto, čo poviete. OK, problém je, že ja teraz neviem, za akú armádu operujem, keďže toho je tak strašne veľa. Super, som rád, že si sa vrátil, Theodene. Je to veľce potešujúce, takže poďme do nich. Oni majú iba tento jeden tábor, OK, no tak to bude malina. To bude pohoda. Ja verím, že ste dostatočne šikovní. Jasné, tady sa proste zajebáva zvyšok armády, chápem. Okay, toto poničte, ale necháme si tu niečo na záver. Zničte hlavne toto, potrebujem zničiť túto liahen s kšetou. Zničte toto. Aj vnetne ich baví, kto útočí. Tam nikto není doslova, okej. Dobre, tak toto je naša armáda. Povedal bych, že docela slabá. A keďže netuším, či sa dokážu healovať, ja bych potreboval... Ne, toto ne, ešte by sme mohli spraviť stáje, keď už máme na to čas. Chcel som to obnoviť, prečo ste to zaútočili? Total victory. 8 power. Čakal som, že to bude na dlhšie úplne. Nakoniec sa nám to podarilo veľmi dobre. Podarilo sa nám zachrániť Minas Tirith. Bohužiaľ, naša armáda zlikvidovala nepriateľa skôr, ako som ju stihol obnoviť. Čiže už ma trošku mrzí, keďže to bude v ďalšej bitke, ktorá za týchto okolností predpokladám, že bude nasledovať. Tak to bude veľký problém. Ale úspešnosť veľká, si myslím. Tu vidíte štatistiky, najviac ich zaobil. Theoden zabil najviac nepriateľov, skoro. Ale s hrdinou Theoden ich zabil najviac, neviem, tuším, dokonca aj prežil. The army of Mordor stands between the Ringbearer and the fires of Mount Doom. If they are not drawn out, Sauron will find the hobbits and reclaim his prize. OK. Ale ešte tu prekvapivo, čakal som, že to nebude vôbec, ale samozrejme čaká nás bitka o Černú bránu v finále celej filmovej série, knižnej série a tak ďalej. Ale to až za, dúfam, pár dielov, keďže v ďalšom dieli si dáme nejakú z týchto vedľajších map, aby sme ešte získali nejakú
nejakých vojakov, lebo mám ich 300, ale ak ten údaj z konca videa bol správny, tak mám iba 176 komandpojtov, to znamená, budeme musieť si nabrať novú armádu, obnoviť ju, vylepšiť na maximum, tak ako išla táto armáda do tejto bitky, extrémne úspešnej. Fakt som nedúfal, že sa takto výborne podarí. Skôr iba necelá pol hodinka, takže myslím, že fantastické. Dúfam, že sa vám video páčilo, ak áno, lajkujte ho, zdieľajte ho. Hore si môžete pozrieť nápady na ďalšie videjka, majte sa krásne. Do komentov mi môžete napísať, ako sa vám video a celá táto séria páčila. Majte sa krásne a vidíme sa v budúce. Čau.